V týchto dňoch sa deviatáci rozhodujú, kam ďalej po skončení základnej školy. S cieľom uľahčiť im výber vhodného stredoškolského štúdia pripravilo Holícke centrum pedagogicko-psychologického poradenstva a prevencie prezentáciu stredných škôl nazvanú Deviataci, vyberte si správne. Je určená predovšetkým žiakom 9. ročníkov základných škôl a ponúka im možnosť vhodného výberu v spolupráci s jednotlivými školami a rozhodnúť sa o tom, kde budú pokračovať vo svojom štúdiu. Po uvítacích slovách hlavnej organizátorky i primátora rozozneli sálu s pevom a hrou na hudobné nástroje žiaci s učiteľmi základnej umeleckej školy. S ukážkami zaujímavých pokusov sa o spestrenie úvodného programu postarali aj ďalší Holíčania, študenti Strednej odbornej školy chemickej. Organizátori privítali na tohtoročnej prezentácii 25 stredných škôl z Holíča, z okolitého regiónu, ale aj vzdialenejších miest Slovenska, ako aj zo susednej Moravy. Prostredníctvom pedagogov a študentov poskytli záujemcom informácie o odboroch, predmetoch či špecifikácii svojej školy. Viaceré doplnili informácie názornými praktickými ukážkami. Naša škola, Stredná odborná škola Rakovice, poskytuje žiakom štúdium v rôznych študijných aj učebných odboroch. V štvoročných študijných odboroch môžu študovať manažment regionálneho cestovného ruchu a odbor floristika. V trojročných učebných odboroch môžu študovať odbor záhradník, viazač aranžér kvetín a takisto ponúkame nadstavbové štúdium v odbore záhradník a potom môžu študovať tiež dvojročné štúdium poľnohospodársky pracovník a praktická žena. My sme škola už 95-ročnou tradíciou. U nás môžu študovať všetko študijné odbory maturitné. Sú to ekonomika poľnohospodárstva, operátor tlače, sociálno-výchovný pracovník, učiteľstvo pre materské školy a vychovateľstvo a logistika. Uplatnenie po ukončení štúdia je široké, už podľa teraz zamerania, či už sú to logistické centrá, či sú to materské škôlky, školské družiny. Radi by sme pozvali aj všetkých žiakov základných škôl, prípadne s rodičmi, môžu sa prísť k nám pozrieť na školu a získať tak teda prehľad, čo všetko ponúkame, aké sú priestory školy a poinformovať sa bližšie. Máme tam dva učební obory, to znamená, je to rybář a mechanizátor lesní výroby a potom je to čtyřletý obor ekologie a životní prostředí. Ty učební obory, mechanizátor lesní výroby, to je vlastně lesní dělník, to znamená, jsou to veškeré práce, které se provádějí v lesnickém provozu, to znamená od strojů až po ruční práce. A rybář, to jsou veškeré práce, které jsou jak na rybníkových, tak na pstruhových vodách v republice. Ty dva obory, mechanizátor lesní výroby a rybář, končí výučním listem a ekologie a životní prostředí je maturitní vlastně zkouška. Rozhodnúť sa o ďalšom štúdiu a vybrať si tú správnu školu býva pre žiakov 9. ročníkov niekedy náročné. Odborníci odporúčajú zvážiť a zohľadniť vlastné predstavy s danými možnosťami i schopnosťami jednotlivca a o konečnom rozhodnutí sa poradiť s rodičmi. Zvážiť by mal predovšetkým poznávacie procesy, na čo mám, na čo nemám a predovšetkým, pokiaľ má poznávacie procesy na to, aby zvládol nároky tej konkrétnej strednej školy, tak určite zvážil aj záujmy alebo motiváciu k tomu, čo mňa baví a čím by som sa mohol v budúcnosti aj z tej danej strednej školy živiť a zaoberať v praxi. Čo sa rozhodujete, kam na strednú školu? Asi podľa toho, že chcem ísť na vysokú školu a asi sa rozhodnem, že na Gimpel. Čo to bude taký odrazový mostík pre to vysokoškolské štúdium? Áno. My sa rozhodujeme podľa toho, čo nás baví. Tak ja idem na inú, lebo mňa baví to strojárstvo. Ja už mám vybrať, ale... Prezradíš, na akú školu si sa rozhodla ísť študovať? Na gymnázium do Skalice. A prečo si sa rozhodla práve tak, že teda pôjdeš na gymnázium? Ešte neviem, kam mám ísť, tak som si vybrala hentu. Takže možno predpokladáš v budúcnosti, že by si išla študovať ďalej na vysokú školu? Určite. To, čo ma najviac baví, tak to by som chcela aj študovať, abych potom mohla ísť aj na vysokú školu z toho. A už máš to rozhodnuté, kam na strednú školu? Asi na Gimpel bych chcela ísť. Záujmy a už aj do budúcna trochu, co bude chcené. A
Ty už máš nejakú vykryštalizovanú školu, máš nejakú konkrétnu predstavu? Ja by som chcel ísť na starú túru na ITčkára. Aj v otázke, na ktorej strednej škole by chceli získavať ďalšie vzdelanie, majú už deviatáci v týchto dňoch väčšinou jasno. A u teba je to ako s tým výberom? Podľa čoho sa ty rozhoduješ, kam na strednú školu? Tak podľa práce hlavne, lebo otec robí firmu a potrebuje účtovníka, tak asi podľa tej práce hlavne. No. Kamarát mojej maminy, vlastne on je, pracuje v jednej firme a on mi povedal vlastne, že keby že si vyštudujem chemickú školu, takže potom by som tam vlastne mohol i pracovať. Takže si sa rozhodli študovať na nejakú strednú chemickú školu? Áno. Podľa toho, čo ma baví, a chcel by som ísť na Adlerovú školu alebo na starú túru. Už si pevne rozhodnutý, máš podanú prihlášku? Prihlášku ešte ne, ale chcem si podať. Po zaslaní prihlášky na konkrétnu školu je najdôležitejšie úspešné absolvovanie prijímacích skúšok. V tejto súvislosti majú stredné školy vlastné kritériá či požiadavky pre prijatie uchádzačov o štúdium. A čo sa týka prijímacích pohovorov, tak špeciálne sú prijímacie pohovory pre učiteľstvo, materské školy a vychovateľstvo, kde sú talentové prijímacie skúšky, čiže tam sa monitor nezohľadňuje, zohľadňujú sa len výsledky z predchádzajúcich ročníkov. A potom, čo sú bežné prijímacie skúšky, tak tam sa zohľadňujú aj priemery, aj prípadne nejaké olympiády. A samozrejme výsledky skúšky prijímacej. Špeciálne kritéria nemáme, ale je teda pro nás velice důležité, když ten uchazeč se zajímá o lesnictví nebo o rybářství, když tomu má vztah. Pre našich budúcich žiakov je dôležité, aby ukončili 9. ročník základnej školy a potom samozrejme, aby spravili prijímacie skúšky z matematiky zo slovenského jazyka. To je jediné kritérium. Samozrejme, veľmi vítané je, pokiaľ majú záujem o odbor. Deviatakom zaželajme predovšetkým šťastnú ruku pri voľbe ich budúcej školy a výsledky potrebné k úspešnému absolvovaniu stredoškolského štúdia.